Docela slušný chaos v Bratislave. Presun na výstavisko máme. Konečne vareli. Toto Janka som sledoval na Instagrame celý rok a pol, keď bol na cestách. No tak sa chytávať atmosféru ani netreba, je tu toľko ľudí, že prajem krásne, upršané, studené, dobré ráno. Dneska je sobota, vybrali sme sa do Bratislavy na motosalon. Ideme si pozrieť nejaké motorky a tento rok tam bude aj taká novinka, že karavaning, takže som veľmi na to zvedavý, ako to bude vypadať a aký deň nás čaká. Na motosalon chodíme v podstate každý rok ako motorkári, vždy si tam niečo sa snažíme kúpiť, nejaké zaujímavé veci, je tam krásny výber rôzneho oblečenia, doplnkov na motorky, ale aj popozeráme vždy nejaké nové modely, ktoré vychádzajú, aby sme sa mohli nejakým spôsobom inšpirovať. Docela slušný chaos v Bratislave. Presun na výstavisko máme. Pozerám, že kolóna vytvorená, parádna. Konečne vareli. Toto Janka som sledoval na Instagrame celý rok a pol, keď bol na cestách. Pionierom okolo sveta. Kombinéza, oblečenie, ani raz to nepral. Cestovateľský zvyk. Nič. A tuto bolo na radie, tuto komplet náhradné diely. V tejto mrašni bol nemok. Ešte nejaké veci, ktoré mohli zmoknúť, ja som ich potreboval v motorke. Plus vzadu sa nachádzala voda. Ak si pozrieme aj tuto na fotke zo sodnej pláne, tak som musel nie originálna, ale lánkami rozobchádzali. 2-3 lánka klasické odišli, kde rozhodol som sa dať Yamaha predstaviteľný šilky, prispôsobil na transportu. A takisto vzadu sa nachádzajú pneumatiky, ktoré počas cesty som vymenil okolo 6. Napríklad táto už by sa do neho platilo nejak dávať dokopy s tým príbehom a s tým všetkým, že tá motorka prežila, ale už rovno si postaviť druhého pioniera na ďalšiu cestu. Dobre, hovoríš o ďalšej ceste, čo to bude? Toto je veľmi častá otázka, musím sa priznať, že ako má všemožným povoleniam, ktoré som potreboval, sa mi tú motorku nedarilo odoslať do Spojených štátov. Napokon má kabinu, vlastne tá cesta mi naučila. Vidíme, že sú tu aj auta, staré Lady. Favorit. Na tomto som robil autoškolu. Kedysika. Tieto auta som si zažil ešte za mojej mladosti. Tak som prišiel do oddelenia, kde sú auta, Suzuki. Motorky tu zatiaľ nevidím, ale tu by mal byť ten karavaning.
Tak sa ideme pozrieť, že aké karavany myslia. To karavan S-Cross alebo tu Nissany. No, neviem, či toto sú tie karavany, ale máme ísť na konci mesiaca do Nitry, tak uvidíme, že čo tam, ale zatiaľ tu uvidím len nejaké dodávky. Tak neviem teraz. Neviem, či toto je karavaning. Tak skôr off-road, toto by som tak definoval. Taký riadny off-road. A tam vzadu sa vysujú nejaké karavany, takže až tam. Cenová kategória je jasná. Už to niekto aj kúpil. Parádne karavaníky na cestovanie. No toto nás nezaujíma. Máme taký starší karavaník. Ale ešte nás čakajú nejaké dobrodružstva. Tu sú aj schodíky. Pozrieme sa dovnútra. Koľko stojí? 75. 75 000? To je taká lepšia chatka. Ale strašne malé to je. Maličké. Kde sa dáme pozrieť? Nevidíš? Dvihnem ťa. Počkaj. Hop. Vidíš niečo? Dobre. Dvestranné. 2 tony? 1900. Tak to je moc, no. To je pre nás moc. Toto je kombinácia dobrá. Motorečku. Pozrieme Adepta nákupu. No, tak to vyzerá dobre. Toaleta vzadu. So sprchou, sedenie. No. To je také podobné, ako máme, len väčšie. No, Adepta sme našli nákupu, ale keďže sme tu dneska neprišli nakupovať karavan, ale pozerať motorky, takže karavanik nakúpime na budúce nejaký parádny. Čo povieš, René, na jeden z najlasnejších Citroenov na trhu, elektromobil? Páči sa ti? Hej? Tak zachytávať atmosféru ani netreba, je tu toľko ľudí, že ako som čakal, takže nájdeme si nejakú voľnejšiu uličku a popozeráme, čo ma zaujíma. To je zaujímavé. Také radné štvorkovky. Také to je otázne, či toto patrí ku motorkárom. Ja to moc nemám rád, keď na motozrázoch jazdia aj štvorkovky, lebo je to také, pre mňa príde to také nebezpečné. Už to nie je jedna stopa. Neviem. Čo myslíte? Výstava pokračuje ďalej. Ďalšia hala s motorkárskymi doplnkami a vecami, prilbami, oblečením. Takže sme objavili Nolanky prilby, ktoré sme si chceli pozrieť.
Takže ideme zistiť, či majú nejakú akciu. To sú mraky, dolaniek, priliep. Hľadáme výklopné, takže mamina, ty výklopné to nevidíš, to sa vyklapajú celé, to musíme sa opýtať. Prilby. Ale sleduj, keď to máš preklopené, že ti to vôbec hlavu neťahá dopredu, že je to pohodlné, keď to máš zadu. A hlavne v lete, vieš, keď je teplo. Tam to MK sedí úplne super vo voľnu. To je Lego hračka. 13 hodín? Lego motorky. Máme aj ovocičko na motosalóne. Všetko. Šoura ľudí. Veci. Čo to je? Marakua? Melón, zuby. Melón. A tvoje obľúbené? Zázvor, áno. Bez cukru. Tak to by sme asi museli potom sanitku volať. Taká téma. Ducati. René si ide sadnúť konečne na prvú motorku, teda skúter. Tak mamina má vybrať tú motorku dneska. Si ho obzerá. Ideme ho zarezervovať. Normálne. No tak presne toto, ona chce toto kreslo. Toto je to, čo ju zaujíma. Honda MC750, takúto mašinu mám, len starší model. Toto je motorka, ktorá v podstate nevyhovuje na moju veľkosť. Takže možno, že túto sezónu nie, ale na budúcu možno, že pomeníme na novší model. Uvidíme, ako bude slúžiť. Ale je to krajšie, je to vynovené, ale parametre sú podobné, takže v podstate motorka, ktorá mi sedí. Rozhodne, ja mám ten starší model, ale sedlo je úplne o niečom inom, no. Som si na to svoj musel... Áno. Keby som sedel na tej genovej. No, vstúpili sme do ďalšej haly. BMW a podobné mašiny, Kawasaki. Tieto čínske motorky v výbavách a za tie ceny €6,990. Zaujímavé. Alebo toto. Vyzerá ako Harley. 7,990. Ja tomu nerozumiem. Ale je to pekné.
No, výstava je za nami. Že mamina? Áno. Našťastie. Máme vybratý karaván. Poďme, Lebo Niko. nehnuteľnosti na sejmu. Aj motorku. Takže aj prilby. Takže spokojne ideme teraz z Bratislavy ešte do Karlovky za Lavrov. Tak naproti vidíme Lavrin internát, respektíve hotel Družba, kde už druhý rok býva a momentálne tam ideme doniesť nejaké veci. Konečne sme sa tu dostali po strašnom zážitku na parkovisku v Auparku. A to vám porozpráva Pavla. No, tak lečieme teraz na rohíku v Lavre na Intrak. Tak taký jednoduchý pohľad na mňa, aby ste videli, že čo si musím vytrpieť. Vyskúšame, ako nám to natáča v autve. Docela veľké. To si ty, René, tento? Aha. Tam je René, to je Lala, to som ja a to je Paula. A tu je hotel. Ona bude rozprávať o tom Auparku. No, tak tu je Lavriné kráľovstvo, už druhý rok. Áno, venka takto. Študentské koleje na Prírodovedeckej fakulte v Karlovej Vsi. Hej, tam to vyzerá, že majú nejakú tenisovú halu. Aha. Dobre to majú tí Bratislavčania, veru, no. Tak Lala nás bere do kantíny. Ideme jesť. A to je paradné. Kávičku. Super. Dobrá cena, ako teraz sme jedli všetci a všetko sme mali aj s vodami, ale ako bežne dám do 5 eur za obed, vodu, polievku. No, máme paradné. Mamina. Ja som si dal klasický rýzek zo zemiakovú kašu uhorka a myslím si, že budem spokojný. Žerené. Papaj, dobrú chuť. Asi 2. Takže kavička. Takže kavičku si dávame, gulali v kantíne, double espresso, vyskúšame, ako bude. Myslím si, že podľa toho, ako to spracovala ten stroj, tak bude výborné. Dnes sa tak odohrá len stretnutie MŠK Púchov, MFK Tatran Liptovský Mikuláš. Kvalitná káva, výborná. Takže konečne prišlo jedlo aj Renkovi a Lale. Halušky ako vyzerajú fakt akože ako domáce. Káva takisto parádna. Tak kulali v kantíne, to máme za 24 €, 4 hlavné jedla, 3 polievky, 4 vody plus 2 sme dostali zadarmo a kávy nepočítam, ale €60 káva, ale tie boli tiež fajné. Aspoň teda moja bola výborná. Mamina, tvoja káva? Výborná. Výborná. Super. A budeš rozprávať príbeh z Auparku? Z parkoviska? Nebudem rozprávať žiadny príbeh. Dobre, tak si ho porozprávam sám. Ahojte priatelia, tak nepodarilo sa mi už v sobotný večer, keď sme sa vrátili z motosalónu, nahrať nejaké záverečné video s hodnotením nášho celodenného výletu, pretože nejakým spôsobom mi došla energia, došli mi slova, došla mi sila, aby som niečo mohol rozprávať. Tak v podstate, aby som mohol toto video nejakým spôsobom ukončiť, tak som sa rozhodol ho natočiť s parňovým odstupom. Sobotnejší výlet hodnotím v podstate pozitívne. Na motosalóne sme si teda našli veci, ktoré nás zaujali. Pozreli sme si nejaké nové modely motoriek, obzreli sme si zopár karavanov, autokemperov alebo klasických prívesov. No a v podstate ten scenár bol taký ako každý rok. Do obeda sa to ako tak dá, po obede už je tam také množstvo ľudí, že sa tam nedá ani v podstate hýbať.
Takže boli sme radi, že sme si to v priebehu do obeda pozreli a čo ma tak sklamalo, bolo to, že to vstupné je pomerne dosť vysoké na rodinu s jedným dieťaťom. Keď sme tam boli, tak nás to vyšlo pomaly 50 € plus cesta z Kysuc do Bratislavy, takže ako, je to tak akože už dosť významná položka. Takže myslím si, že účasť síce veľká, dosť vystavovateľov, ale tá cena mi prišla už taká pomerne dosť vysoká na to, že tam človek straví, dáme tomu nejaké 2-3 hodinky. Takže asi toľko. Budúci rok rozmýšľame a plánujeme, že by sme možno išli sa pozrieť do Prahy na motosalón, tak uvidíme teda, ako nám tu vyjde, ale toto je ďaleko, takže na to ešte čas sa pripraviť a pokiaľ teda bude možnosť, tak zrobíme video aj odtiaľ, ale ako hovorím, to je niekedy marec 26, takže tam je dosť času a verím tomu, že priniesem ešte iné zaujímavé videá v priebehu roka. Takže zatiaľ sa majte pekne a ďakujem za pozornosť.